Náš Boh nás uvádza do rôznych skúšok, aby nás vytrenoval. Na bojsku je ťažko, na cvičisku je síce ľahko. A preto nás Boh uvádza do rôznych skúšok, aby sme boli jeho silní vojáci, aby sme boli silní v ňom. Keď zlato sa taví v ohni, tak vychádzajú strúsky na povrch. Tak aj Boh nás prepaľuje svojim ohňom Ducha Svätého, keď nás uvádza do skúšok, aby sa ukázalo, čo je v našich srdciach a mohol to z našich životov odstrániť. Boh nám s každou skúškou aj dáva východisko. Nikdy sa nemáme poddať strachu, pretože Boh nám nedal ducha strachu, ale ducha sily, lásky a rozvahy. A strach je opak viery. V každej skúške, ktorej sme, hľaďme len na Krista, ako hľadiel apoštol Peter, keď kráčal po vode. Ako náhle sa díval na okolnosti, už sa začal topiť. Hľaďme neustále na Krista a prosme, Pane Ježišu, nedovol mi poddať sa strachu,